Ahojte. No a toto hneď zastavím a pripravte sa prosím na moje sobotné problémy a následné zúfalstvo. Tento víkend zatiaľ vôbec nejde podľa mojich plánov. Je pravda, že som mala obrovské plány a skôr také utopické. Moc som bola prehajpovaná, ale začala som. A neviem, čo som si myslela, že ako to pôjde, ale prvé, čo bolo, nevedela som nájsť strihy a sú to 2 strihy, ktoré som používala na svadbu. Problém teda je, že pri sťahovaní som niekde zapatrošila strih, na ktorom som pracovala veľmi intenzívne, pol roka, čo sú teda svadobné šaty. Vznikli z toho 2 alebo 3 prototypy a nakoniec moje svadobné šaty a netuším, kde ten strih je. A moje popolnočné šaty, ktoré som sa tešila, že konečne už som vypimpovala ten strih úplne do dokonalosti, lebo tie šaty majú naozaj úžasný strih. Na tom som pracovala, dá sa povedať, roky, pretože je to starý strih, ktorý stále upravujem, aby bol ešte lepší a ja neviem, kde je. No začala som teda od konca pre mňa, keďže vždy začínam vrchnou časťou a idem smerom dole, keďže vrchná časť mi príde komplikovanejšia a náročnejšia. Ale išla som teda na sukňu, všetko som si vystrihla, pripravila, ožehlila, no najviac som sa v ten deň ani nezmohla, keďže som polku dňa presedela na zemi rozmýšľaním, kde môžu byť moje strihy a čo budem robiť, keď ich nenájdem. Ahojte, je nedeľa ráno a ja čakám na kamarátku ďalšiu, ktorá má prísť, máme sa stretnúť ohľadne nového projektu, ktorý by som chcela začať. Upratala som a včera som našla strihy, bola som unavený, vyzdvihla som ešte nejaké veci. Čo ste videli látky na zemi, tak to je všetko, čo som priniesla, zase som mala plné auto. Bolo toho naozaj veľa, musela som to všetko roztriediť, poprehadzovať. No verím tomu, že sa mi tento rok naozaj podarí minúť viacero látok, ktoré tu už roky čakajú, mám toho veľa a zbieralo sa to roky. Potom som sa vrhla na prípravu nového projektu, v tomto momente riešime strihy, látku a rôzne využitie. Bude to pre mňa veľká zmena a niečo naozaj nové, no taktiež posun, keďže niečo takéto som chcela šiť už dávnejšie, no o tom neskôr. No a keďže už mám strihy, pustila som sa aj do šiat, tento víkend bol veľmi nabitý a aj napriek zúfalej sobote som stihla pripraviť sukňu aj vršok šiat na zošitie. No, bolo toho naozaj veľa a šaty som nestihla dokončiť. Pokračovanie uvidíte na budúce. No a za chvíľku uvidíte klip šiat, ktoré som šila celý tento víkend. Tak ahojte.